posunu možná národně k něm. Chceme změnit velké věci, chceme se posunout dalej, chceme lepší život a chceme lepší Slovensko pro každého a nejen pro některých. Takže v zmysle článku 32 ústavy Slovenskej republiky vyslovujeme vláde, ako i prezidentovi Slovenskej republiky, nedôvery. A v zavedeného dôvodu trváme na okamžiku. Rozpustení vlády a parlamentu. Samozrejme, nechceme anarchiu, ako to niektorí, hlavne médiá, rádi, prekrúcajú. Parlament môže fungovať aj v systéme odborníkov, ľudí, ktorí sú schopní túto krajinu vyviesť z morálnej a ekonomickej priepasti, v ktorej sa nachádza. Potrebujeme tam schopných ľudí, ktorí sa neboja zavádzať reformy, ktoré sú potrebné a ktoré nie sú namierené proti ľuďom. Zastavenie reforiem proti ľuďom. Samozrejme, takých reforiem tu máme viacej a som si istý, že každého z vás sa aspoň niektorá dotkla a viete si povedať, ktorá to je. Ku príkladu, v poslednom dobe často opakovaná veta, jeden štát, jedna poistovňa, aj ten pán Fico. Toto bude mať za následok buď zvyšovanie cien, alebo rušenie demokratických princípov slobodného obchodu. Audit verejného trhu. Veľmi podstatná vec, pretože ideme takou rýchlosťou ku gréckej ceste a ku gréckému štátu a k ostatným južným štátom, akým nikdy v histórii sme nešli. A to treba zastaviť pred tým, ako aj vy nebudete mať na to, aby ste nakrmili vlastné rodiny. Obnovenie kontroly nad strategickými odvetviami. To je každému jasné. Z môjho osobného hľadiska, ako si to ja vysvetlím, ktoré napadne hneď, ako prvé, je voda. Voda. Strategický zdroj, ktorý sme rozpredali. Slovensko má úžasné zásoby tej najkvalitnejšej vody na celom Slovensku, na tom svete. A čo sme to spravili? Rozpredali všetko zahraničným trhom. Zabezpečenie potravinovej a ekonomickej sebestačnosti. Momentálne, stále, pokiaľ si pamätám, zabezpečujeme svoje potraviny na 45%. Slovensko bolo vždycky samostatné v minulosti. Lenže dotácie Európskej únie nás prinútili ničiť naše potravinové obchody a podniky. A posledný šiestý bod, potrestanie vinníkov. Ľudia sa učia z vlastných chýb. Ale učia sa preto, pretože nesú za ne následky. Lenže naši politici následky žiadne nenesú. Ako sa môžu poučiť z niečoho, čo si nikdy neodnesú? Chceme, aby boli potrestaní každý jeden vinník, ktorý spôsobil to, čo sa na Slovensku dneska deje. Ešte by som vám upozornil, aby sa náhodou počas protestu nejaké provokatéry a ľudia, ktorí chcú pokojnosť z tohto zhromaždenia narušiť. Prosím, vyhýbajte sa im, upozorujte policajtov, že tu nás sú, ty to robia problémy. Nie, že to budú púšťať zase dymo, nechce ako posledná hodila v proteste. Rád by som privítal prvého ročníka, ktorý má na srdci niečo a chce niečo povedať. Sú to každý jeden ročník, kde je človek zdravú a som si myslí, že keby náhodou niekto chcel niečo nejaké chcú povedať, určite mu priestor dám. Takže Patrik Kubička, prosím. Namiesto toho sme si nechali nebezpečne blízko ku sebe vpustiť ten nenasytný a dravý americký kapitalizmus, ktorý už dlhé roky okráda náš národ v spolupráci s našimi politikmi a americký životný štýl, ktorý takisto už dlhé roky opantáva a obrobuje našu mládež. Naše duchovné hodnoty sme zamenili za tie materiálne, ktoré z nás robia iba prázdne schránky, telo bez duše. Ako príklad môžem hneď uviesť taký míraž tuto vedľa nás.
alebo Alpar. Tieto veľké obchodné centra sme si nechali zameniť za naše kultúrne významné miesta. Taký farský kostol praská, ktorý si všimnúť, má narušenú statiku. Je to len kvôli miraži. Taký Alpar, kedy si tam bolo na mieste Ľudovita Štúra. No namiesto toho, na 6 rokov ležela socha Ľudovita Štúra v DP dopravného podniku mesta Žiliny. Takisto socha Andreja Hlinku, ktorá tam kedysi stala. Dnes je tam, dnes ju premiestnili tam ku záchodom. A keď nie jesen, tak ju vôbec nevidno kvôli košatým stromom. Keď sú nejaké podujatia na Hlinkovom námestí, tak tam rovno dajú ďalšie záchody a rovno pred ňu. Tu sochu už absolútne nevidno a je neustená. Naši politici radšej tieto sochy našich významných diateľov odpracujú. By sa mali na ne pozrieť a zobrať si z nich príklad čestnosti a oddanosti svojmu národu. O tieto hodnoty chcem zrejme tu zvie. Môžeme okrem toho sa pozrieť aj tuto hneď na naše pešie zóny, na takú národnú ulicu alebo Marianske námestie. Tieto obchodné centra doslova likvidujú našich malopodnikateľov. Kvalitné obchody, značkové sa premiestujú do týchto obchodných centier, a naši malopodnikatelia dokážu konkurovať týmto obchodným centrám. Zanikajú. Prichádzajú tam akurát také nekvalitné vietnamské obchody. Takto vyzerajú dnešné naše pešie zóny. Plné vietnamských obchodov. Naša vláda, a mám pocit, že aj mesto, nevytvára žiadne stabilné podmienky pre našich podnikateľov. Berie im pevnú zem pod nohami. Doslova ich topia. Príklad môžem uvieť z takých aj zahraničných investorov, ktorí sem prídu, nedávko získajú daňové úľavy, keď vypršia, sa zdekujú, naši občania sú opäť bez práce. Slovenským podnikom sa len môže snívať týchto daňových úľavách. Naši občania sú stále bez práce. Je to len jeden ďalší výborný príklad korupcie v tomto štáte. V poslednom dobe sme aj svedkami policajných záťahov, ktoré čoraz viac pripomínajú tie spred roku 89. Ale je to tak, môžeme to vidieť teraz nedávno v Bratislave a podobne. Sú to fakt niektoré brutálne zásahy a neopodstatne. Suverenita Slovenska je veľmi ohrozená. Náš priestor na sebarealizáciu nám je upieraný. Náš vývoz je minimálny, za to dovoz obrovský. Je z nás tu koľko? Zo pár stoviek? A čo tí ostatní? Takmer každého, koho by ste stretli na ulici, by vám povedal, by vám vedel povedať kopu vecí, čo sa mu v tomto štáte nepačí. Korupcia, sociálne dávky, práca. Množstvo vecí, ktoré sa im nepatrí. By vedeli vám takto vymenovať. Ale kde sú? Generál Milan Rastislav Štefanič nás povedal. Kto si myslí, že mu slobodu vybojujú druhý, ten nie je hodný. Tak čo? Čo je tí druhí občania hodní tejto slobody? Tu? Kde sa kto rastuje? Kde sú tí ostatní? Ja, hore, zvajku, kde sa tí? Dobre, tak tým hore zámo, hej. Hore zámo, hej. Červenou, bielou, vajkou. Čau, čau. Neslovenské výrody, ktoré vajkou ste vidieť, toto NATO operáciu, sa riadi týmto heslom. A my týma ľudí, ak by nesedeli na zadku, ak by nesedeli na zadku a nič nerobili, aby prišli medzi nás, prišli do davu, a nebali sa povedať tie krivdy, tie klamstvá, tú korupciu, ktorá tu vládne. Boja sa. Krčíme do spola, aby sa každý, ale chopiť sa čímu, to tak zrazu každý nevie. Preto verím, že sa najbližšie na to stretneme. Verím, že nás to bude viacej tým, ktorý sa týka toho, čo sa týma, a nebudú sa báť, že sa páči.
ďakujem veľmi pekne za príjemný večer. Ja by som už keď povedal, už sa to možno zhodilo. Viem, že mediálna masa, že silná a ako organizátor aj protestov hovoril, som bol spájaný z KDH z 93%, takže som sa započul, že som extrémista. Národná hrdosť nie je extrémista. Na to som poznal ďalšieho večníka, ktorý by vám tiež to povedal, čo má ako vyjať. Samuel Spigler. Protestujme v dobrej a priateľskej atmosfére a nedávajme im dôvod, aby nás rozpustili. Preukážme jednotnosť. Buďme vzornými občanmi a naše požiadavky budú vypočuté. Dnes tu stojím, aby som povedal jasné a hlasné nie korumpovanej justícii. Jasné a hlasné nie politickej stoke, ktorá riadi tento štát. Jasné a hlasné nie rozkrádaniu vo všemožných podobách. Jasné a hlasné nie eurovalu. Nie s manipulovaným médiám, nie nekonečným fúfom, populizmu. Aj my bezmocní, aj my sme schopní niečo zmeniť. Ďakujem za pozornosť. Jedna pravda je večná. Štát tu má byť pre ľudí a nie ľudia pre štát. Ďalší rečník, ktorý sa nám prihlásil, je taktiež kolega zo slovenského Slovenské hnutie obrody, národné obrody. Slovenské hnutie obrody. Tomáš Kopšiva. Ďakujem. Začnem trošku netradične. Takže vy a vy všetci ste extrémisti. Možno ste prekvapení, ale to je presne to, čo sa nám dnešná moc, dnešní páni snažia nanútiť. Túto zvrátenú myšlienku. Že všetci tí, ktorí sa prestali báť hovoriť pravdu na hlas, že všetci tí, ktorí chcú spravodlivosť, sú extrémistami. Zdravotná sestra, učiteľ, murár, robotník. To všetci sú dnes extrémisti. Páni musia rozširovať svoje definície extrémizmu, aby sa im tam dnes zmestil každý. Dnes už totiž nie je extrémista iba mladík s vyholenou hlavou, s hákovým krížom vytetovaným na ruke. Dnes sme extrémisti všetci. Pán Fico pred pár dňami odkázal odborárom, aby nešírili napätie, aby neprenášali sociálne napätie do ulic. Povedal, že to tak bude lepšie a všetko sa vyrieši ľahšie. Áno, presne toto politici potrebujú.
aby sme sedeli doma v obývačkách pred televízormi. Rozdelení, slabí, neschopní akéhokoľvek odporu. Ibaže dnes, aj keď nie v voľnom počte, sme sa tu zišli. Istý pán Kaliňák, ktorého určite všetci poznáte, taktiež vyhlásil, že všetci teroristi boli najskôr extrémistami. Takže, ako sa tak na vás pozerám, Slováci sú národ teroristov. Nuž, aj takéto zmyšľanie môže mať vláda o svojich občanov. Treba si uvedomiť jednu vec. Tí, čo sú pri moci, sa moci nikdy nevzdajú dobrovoľne. Pretože majú príliš čierne svedomie na to, aby dokázali priznať svoju chybu. Pretože túžba po zlatom prasati je taká veľká, že sa jej nedá odolať. Slovensko stojí na rozhraní. Dnes my, čo sme tu, máme tu moc niečo zmeniť. Dnes my, čo sme tu, máme povinnosť niečo zmeniť. Národy Európy sa zobudzajú a ja sa pýtam, zobudíme sa aj my? Nebolo to dosť silno. Zobudíme sa aj my? Naozaj tomu veríte všetci? Ak sa nezbavíme prijaviť, ktoré sú prisaté na náš národ, tak národ zahynie. Naši skorumpovaní politici sú obyčajné babky, slúžiace komunistom a fašistom v Bruseli. Pretože nič iné Európska únia nie je ako totalitný štátny útvar, ktorý má jedinú úlohu. A to je zničiť národné štáty. Vlastní zrádcovia za hrst Judášových dukátov zapredajú celý národ. Jednou rukou kradnú to, čo im nepatrí, a druhou rukou odovzdávajú suverenitu nášho národa. A my ich spoznávame. Sú to stále tí istí ľudia. Stále tie isté sľuby, stále tie isté klamstvá. Donekonečná stále to isté. Raz sľubujú hojnosť, inokedy hovoria o tom, že je treba šetriť. Ale zásadne myslia, že oni budú žiť v hojnosti a my budeme tí, ktorí si budú ťahovať opasky a budú šetriť. A toto sme chceli? Musíme sa zbaviť týchto parazitov, ktorí nás vedú do záhuby. Zašliapnúť ich a vyhnať do zabudnutia. Skončil sa čas slepoty, hluchoty a výpadkov pamäti. Dnes tu nie sme preto, aby sme uchvátili moc do svojich rúk. Na to sme ešte príliš slabí. Pozrite sa, koľko nás tu je. Nemáme proti ním šancu. Ale čo je naša výhoda, že je nás počuť. Dnes sme tu preto, aby sme každým dňom, ktorý budeme žiť bez strachu, hovoriť pravdu na hlas, boli silnejší a silnejší, aby nás bolo viacej a viacej. Tak ostaneme aktívni. Nemôžeme prehrať. Pretože buď vyhráme našim počtom, otváraním očí, alebo tým, že na nás zaútočia. A tým, že na nás zaútočia, ukážu sami svoju vlastnú tvár. Tvár ľudí, ktorí hovoria o slobode a demokracii iba vtedy, keď nie je možné ju realizovať, keď sú si istí, že ku nej nikdy nepríde. Dnes je našou úlohou kričať a dodávať odvahu tým, ktorí ešte stále sedia zalezení vo svojich kuticiach. Dnes si každý musí uvedomiť, že druhú šancu už nedostaneme. Slovenský národ trpel príliš dlho. Ak sa my Slováci teraz nespamätáme, tak z nás ostane len kolónia otrokov v rukách medzinárodných bankárov. My nemáme milióny dolárov od Rothschilda, Sereša alebo podobných bankárov. Neovládame mimovládne organizácie platené zo zahraničných peňazí. Však máme niečo, čo oni nikdy mať nebudú. A to je sväté právo na spravodlivý svet. Budem citovať jednu myšlienku. Jediná vec potrebná k tomu, aby zlo mohlo zvíťaziť, je, aby dobrí ľudia nič nerobili. Čas rozhodnutia sa blíži. Chcete sa vzdať alebo bojovať? Chcete padnúť alebo zvíťaziť? Dobre, ešte by som pár slov povedal ku príslušníkom policajných síl, policajného zboru, ktorý v podstate v malom množstve, takto na oko, ale určite tu bude všade dosť. Neverím, že všetci policajti sú spokojní so systémom, ktorý tu panuje. Neverím, že všetci policajti sú radi, keď môžu byť nevinných a slušných ľudí,
ktorých jediným prehreštením je, že chcú povedať svoj názor. Tu sa nachádzajú ľudia, medzi ktorými môžu byť raz ich sestry, bratia, rodičia, ba aj deti. Áno, je ľahké vzdať sa osobnej zodpovednosti a povedať, dostal som príkaz, čo som mal robiť. Ale to dokáže iba zbabelec toto. Pretože keď vám raz prikážu, strieľajte do tých ľudí, budete strieľať? Pýtam sa vás ľudia, sme my nepriatelia štátu? Nie, my nesme nepriatelia. Pánom policajtom ešte odkáže, nebojte sa. Keď príde rozhodujúci okamžik, kedy si ľudia budú brať svoju moc naspäť, vy nebudete bez práce. Strážcov poriadku je potrebné, sú potrební v každej dobe. Avšak bude tu dramatická zmena. Po prvý raz vo svojom živote budete stáť na strane spravodlivosti a nie na strane systému, ktorý ovládajú skorupovaní, prehnití a egoistickí politici. Ďakujem. Ďakujem veľmi, pán Kubiel. Ja si pamätám, ako som veľkou hrdosťou stál pred urnou a hlasoval listom, či vstúpiť alebo nestúpiť do Európskej únie. A priznám sa, hlasoval som za, pretože som veril tomu, čo sa píše a čo sa rozpráva v televízii a v našich úžasných televíziách. A čo je to dneska? Mám taký pocit, že jediný dôvod vstupu Slovenska do Európskej únie a sľubovaný plahol by bolo to, aby z nás spravili krajinu, ktorá za 400 eur vyrába pre Nemecko, Francúzsko a iné západné krajiny. Je z nás 400 eurová výrobná linka. Nič viac. Poprosím ďalšieho rečníka, ktorý práve tu na stavu s jedným z vás prišiel za nami, Marián Horvát. Ďakujem. Dámy a páni, srdečne vás pozdravujem a ďakujem usporiadateľom, že zorganizovali tento protest. Preto, lebo keby ich nebolo, tak určite by to bolo ako tradične na Slovensku, že boli by prázdne ulice. Preto som sa rozhodol im venovať 5 stupeniek, takú odmenu od našej tých na pripravovaný koncert, ktorý bude o týždeň v piatok. Vy viete už kde a čo však rozdávam letáky, poznáte ma pravdu. Až tak to dopadlo, že zase musíme ísť do ulic. Nedostatok práce, hlad, kríza, vykoristovanie, toto všetko mnohé rodiny na Slovensku majú na dennom poriadku. Pýtam sa, dokedy? Áno, bolo tu apelované, že je nás málo. Ale je to preto, lebo naši politickí seduní, ktorí by mohli takéto aktivity spropagovať, radšej mlčia, veď prečo by išli proti sebe, že to dá rozumieť. Pochádzam z mestskej časti Brodno. Dlhé roky bojujeme za to, aby sa vyreguloval potok Brodne. Pýtam sa pána Fica, slovenských politikov, že či je správne, a funguje inštitúcia, ktorá len bere z rozpočtu peniaze na platy svojich zamestnancov a za 20 rokov není schopná dať do poriadku potoky. Takisto, Združenie miest a obcí. Ja by som rád vedel, že či niekto z tejto inštitúcie prišiel medzi nás, obyvateľov mestských častí a porozprával sa, aké máme problémy, ani jeden. Je ďalšia inštitúcia, ktorá sa len živí na platoch. Teraz nedávno sme mali stretnutie s primátorom mesta. A ja som dal návrh, že skutočne by bolo lepšie volebné obvody trošku odpremeniť od tých daňových záťaží a podobne. No žiaľ, situácia je taká, že mesto nemá peniaze a že skutočne vraj obyvateľia mestských častí platia menej ako obyvateľia mesta. Čo sa mi nechce veriť, ale možno je to pravda. Ale tak teda mi povedzte, prečo do toho mesta sa dáva viacej ako do tých mestských častí? Neverím tomu, že mestské časti platia menej ako obyvateľia mesta. Máme tu mnohé supermarkety, veľkostavby, ktoré malým živnostníkom berú prácu. Pýtam sa, či je správne, keď malý živnostník, ktorý má možno za deň tržbu 100 eur alebo 200 eur, musí platiť také dane ako taký subjekt, ktorý tu má postavený supermarket, alebo Alpark, Miraž. Pýtam sa, či je správne, ak aj malý živnostník musí platiť také veľké dane ako títo veľkopodnikatelia.
Určitě je to krok nesprávný. A preto by som bol rád, keby sa poslanci mestského zastupiteľstva touto mojou prosbou zaoberali. Na stretnutí s primátorom mesta bol oslovený nemenovaný poslanec jednou pripomienkou, že či bolo správne, ak vtedajší primátor, teda predošlý primátor, pridelil tintoriny súkromnej osobe, ktorá v podstate sa nestará o údržbu a tak. No a odpoveď bola taká, aká bola. Bohužiaľ, zavinili to poslanci Slovenskej národnej strany, že sa takto rozdelili mestské cintoríny. Je to žiaľ smutné. Odporúčal by som tejto strane, ale prosím bez dúražky, aby si za mnohé návrhy dala na mesto svojho názvu, názov Som alebo nie som Slovak. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som vás oboznámil ešte s tým, že neviem, či ste počuli, ale protestný pochod sme zrušili, pretože dneska máme takéto jubileum 23. od toho, ako sme získali našu slobodu a ako sa nám všetkým žije strašne lepšie a stredpre. Preto poprosím ešte všetkých, ktorí nepodpísali a ktorí majú záujem petíciu podpísať, aby sa nebali a prišli k nám. Som si istý, že vám takéto hárky dáme dokonca aj zadarmo, aby ste mohli rozdávať. Každopádne po skončení protestu máme pre vás prechystaný niekoľko dosť sviečok a kto má záujem, boli by sme radi, keby ste s nami pomohli nám, uchopili jednu sviečku, zapálili a položili ju pod sochu Cyrila a Metoda. Zatiaľ poprosím zatiaľ posledného rečníka Adama Žiku. Ahojte. Ja som sa chcel robiť trošku dlhšie u nás a som zatiaľ mi dohodnúť ľudí, lebo myslím si, že tu, kde sme, by sme sa nedostali, keby naše hodnoty ostali zachované, keby žijeme v miery, či v internom, či s ľuďmi ostatnými, keby naozaj využívame dar lásky, ktorý nám bol darovaný a rozdávame si to okolo seba, za seba, určite. A radi žijeme pozitívny život, že sa do tohto bodu podľa mňa nikdy nedostali. Takisto všetky revolúcie, ktoré boli, dopadli podľa mňa pred papiastom, teda veľakrát, lebo sme strátili nejaké vnútorné hodnoty. Čiže chcem vyzývať každého, aj keď je to veľmi ťažké, ale je to možné, je to naša voľba, aby sme sa pozreli do svojich vnútorných svetov, troška sa zamysleli nad sebou a začali sa správať sami k sebe, k svojim telám, svojim blížnym, naozaj tak, ako sa patrí. Keď chceme niečo dokázať, keď sa chceme niekam dostať, tak jedine s láskou. Buďme teda vzorom ľudí dobrých. Buďme vzorom aj tým politikom. Buďme takí, aký chceme, aby oni boli u nás. To je všetko. Mám vás rád. Ďakujem aj za tento náhľad vnútorný, ktorý je samozrejme vždy potrebný. Akurát teraz sme myslí, že to je posledný hovorca, ale pán Jedinčka sa prihlásil, že by chcel niečo povedať. Tak prosím, počúvajte. Dobrý deň. Išiel som sa pozrieť v diskusie, ale možno, že vyšiel cez internet. Výzva cez internet, koľko ľudí privoláva, internet nás spája, ale veľmi zaujímavé. Predčasom sme počuli ministerstva školstva. Pýtali sa ho, prečo nie sú knihy? Čo povedal? Školy sa starajú sami. Ja sa pýtam, na čo nám je taká vláda? Na čo nám je vláda? Na čo nám je vláda, ktorá tvrdí, že sa musíme starať sami? Ani, samozrejme. Zdravotníctvo, starajte sa sami. Nemocnice, starajte sa sami. Doktori, starajte sa sami. Na čo? Ideme ďalej. Čo teraz vyviedli? Čo vymysleli? Že dôchodková reforma. Najväčšia vec, ktorú človek od štátu čaká. Vymysleli dôchodkovú reformu, aby sa zbavili zodpovednosti. Aby sa zbavili toho, že sa budú oni starať. Starajte sa sami. Na čo nám je taká? Potrebujeme ju?
Potrebujeme nejakú vládu? Nepotrebujeme. Ja si to tiež myslím. Skúsme sa zamyslieť, čo ďalej teda. My potrebujeme vládu, ktorá sa o nás nestará, budeme sa starať sami? Ako si to vieme predstaviť? Ako by sme sa starali sami? Demokracia. Demokracia, ktorá tu funguje, je založená na politických systémoch. Politici. Politické strany, ako fungujú? Majú predsedu a predseda riadi túto stranu. To znamená, volíme politické strany. Nevolíme ľudí. Volíme politické strany. Volíme politickú stranu, ktorá vládne. A kto vládne vlastne? Vládne predseda tejto strany. Ostatní ľudia, dneska poslanci, že dvíhajú ruky, kto povie predseda, to spravíme, začia tlačiť. Oni nerozmýšľajú nad tým, čo vlastne ten predseda povedal, pretože tak to má byť. Oni si to tak vybrali a politici to takto riadia. To znamená, že dneska máme zákony, ktoré sú ťažko vykonateľné alebo dokonca nevykonateľné. Vadí to niekomu? Nevadí. Samozrejme, politici, poslanci naši zdvihli ruku, tlačili. Čo by sme teda s tým mohli spraviť? Rozmýšľal niekto nad tým? Ani nie. Dobre, to je síce pekné, ale sú to tiež ľudia. Nemôžeme ich len tak, že zrušiť. Oni využili to, čo mohli a spravili to, čo chceli. Ako by sme to mohli zmeniť? Čo potom? Dobre, zrušíme im, čo potom? Čo ďalej? Áno? Pani tu tak povedala, vymeňme ich za odborníka. Ako by sme ich vymenili? Návrh. Pred časom, dávnym, dávnym časom, tu bol feudalizmus. Vládla šlachta, šlachta je deň. Na smeti sú dejiny. Dneska nám vládnu politici, vládli aj za socializmu, že? To bola vláda jednej strany, ale boli to politici. Dneska vlastne takisto politici. Tvrdia, že si volíme, že máme demokraciu, ale volíme si len politikov a politické strany, ktoré si robia to, čo lepšie povedané. Politická strana je dneska rovná sa totalita. Áno? Predseda vládnej politickej strane a ľudia, ktoré sú v nich, nerozmýšľajú, dvíhajú ruku, tlačajú tlačidlo. Takže pani povedala správne odborníkov. Chceme odborníkov do vlády? Chceme to zmeniť? Navrhujem. Samozrejme je to ďaleká, ďaleká a dlhá cesta, ale je tu odborníkov do vlády tak, že budeme voliť ministrov, nie politické strany, ale ministrov z ľudí, ktorí sú vzdelaní, ktorí na to majú. Ktorí majú vzdelanie a aspoň základné znalosti na to, aby tú prácu mohli robiť. Poslancov nie z politických strán, pretože poslanci, ktorí sú teda vo vláde, oni ani nerozmýšľajú, či to alebo ono je dobré. Oni rozmýšľajú nad tým, že ten predseda to povedal, tak to má byť. No? Oni zdvihnú ruku, lebo predseda to povedal, lebo strana to takto chce. A nerozmýšľa, či ten zákon, ktorý spravil, je vykonateľný. Či vôbec sa dá s tým niečo robiť, či ľudia môžu podľa neho fungovať. Myslíte, že je toto možné? Vidím, že váhate, vidím, že rozmýšľate. A to je vlastne to, kde sme na začiatku. Že musíme si premyslieť, že či naozaj je toto možné. Či nemáme niečo lepšie, alebo to, čo žijeme, či ešte vydržíme, alebo nie. Stretli sme sa tu a prišli ste, aby sme sa nad týmto zamysleli. Takže skúste sa zamyslieť nad tým, či odborníkov do vlády a či zmeníme politický systém. To znamená, nechceme politikov. Politici na smetisko dejín, politické strany takisto. Človek, ktorý je vzdelaný, ktorý v danom odbore je odborník, určite nespraví takú hlúposť, aby
dal postavit most firme, která ho dal ďalšej, a ten nakonec padne a zabil. To máme vlastně dnes a denně na obrazovkách a myslím, že život. Takže je tu otázka zamyslet se nad tím, ako by jsme toto zmenili, či je možné odborník prodobrát. Můžeme volit svojich ministrov, svojich poslancov, ktorí budú v rámci svojich znalostí a vedomostí fungovať tak, ako slúbujú, ako prisahajú o svojich prísahách. Oni prisahajú, budem slúžiť v rámci svojej na svoju čest a v rámci svojich schopností, že? Ale oni slúžia len podľa politickej strany. Podľa toho, čo povie predseda. Takže skúsme sa nad týmto zamyslieť a pokiaľ si myslíte, že je možné takéto, poďme do toho. Skúste podpísať petície, ktoré sa tu púšťajú, skúste okolo seba ľuďom rozprávať, že tak by to malo byť. Zatiaľ ďakujem a verím, že sa niečo zmení, niečo sa začne meniť, ale musí sa to meniť u nás. Musí sa to meniť v našich srdciach. Ja by som ešte spomenul, pred tými 23 rokmi sme vyšli do ulic. Všetci vyšli do ulic, strihali kľúčami, vyhali ruky. V ako víťazstvo. Dneska by som povedal V, ako verili sme. Verili sme, že to bude dobré. Ale ruku na srdce. Je to dobré? Je to tak, ako sme chceli? Demokracia je taká, ako sme si ju predstavovali. Ruku na srdce, hovorím, není. Takže verili sme, ale není to tak, ako sme chceli. Takže ideme to zmeniť. Hej, vás pár, ktorí ste tu prišli, je možno pekný začiatok. Ale musíme sa nad tým zamyslieť. Musíme zmeniť myslenie a musíme to robiť od srdca. Potom sa to podarí. Takže ďakujem a pokiaľ chcete, skúste. Ďakujem. Ďakujem vám za tento oduševnený príspevok od jedného z našich občanov, našich spoluobčanov. Takže to bol posledný rečník, ktorý povedal, čo chcel, čo mal na srdci. Reči sme vyčerpali, nás podľa skutkom. A prvým z týchto skutkom bude symbolika. Symbolika, ktorá bola v komunikácii vždycky veľmi, veľmi dôležitá. A dokonca niekedy dokázala povedať viacej ako samotné slova. Tak prosím, príďte týmito schodmi nahor, zoberte si svoju sviečku, zapálte ju, položte ju pod sochu Cyrila Metoda a touto symbolickou akciou si uctíme plamienok nádeje, lepšie zajtrajšky. Ďakujem. A ak máte záujem, nezabudnite ešte podpísať petíciu. Ďakujem. Sviečky čakajú hore, takže... A prosím, buďte disciplinovaní, nepošľapme správu, je tam veľmi krásny park, tak ho nezničme. Jeden po druhom. Pekne hore, spodám ja ďalej.